Tak zlepšiť. Tak určite cesty sú v takom horšom stave. A viete konkretizovať, že kde konkrétne sú? Hlavne na pohlavnej ceste to som deravé a to aj autá ničí. Ako spokojný, tam kultúrnych podujatí dosť máme, hrabičové, to je v pohode. Takže tie cesty, ale ozaj, áno, tá príjazdová cesta do obce, po každej zime, výtlky a takto, no to je skôr asi otázka no, na BBSK alebo na tie veci. No, ale ako inak s fungovaním obcí to tam to v pohode. A čo sa okresu týka, je to v poriadku? Navštívite okresné mesto, vždy vybavíte, máte čo? No to ja som nemal problém, že by som bola čo nevybavil, všetko. No tak ja inak pozdravujem mojho spoluobčana aj zároveň kamaráta, ďakujem mu za hodnotenie našej obci Hrabičova. Plne sa s ním stotožňujem, lebo tá cesta tretej triedy Klak, teda Brod Klak je v dezolátnom stave a je to rok čo rok. Aj tento rok spolu všetci starostovia obcí Horné Hámre, Župkov, Hrabičov, Klak, Ostrý Grúň sme napísali žiadosť na Banskobystrický samostatný kraj, odbor dopravy, kde nás momentálne teraz zastupujú poslanci pán primátor Kamil Danko zo Žarnovice a pán Jan Havran, bývalý primátor Novej Bani. Tie cesty neustále len plátajú, hlátajú, ale môžem jedno prislúbiť, že je to celoslovenský problém. A myslím, že tento rok, tak ako mám prísľub, sa v prvej etape bude robiť pokračovať z Ostrého Grúňa až po potraviny jednota Hrabičove. Miestna komunikácia, teda cesta tretej triedy, nakoľko pred dvomi rokmi, keď sa cesta robila, tak obec Hrabičov vypustila tento úsek a posunula ho z Pílky smerom do obci Ostrý Grúň, lebo tam boli úplne tá cesta v dezolátnom stave. Čo sa týka ciest Hrabičove, tak to je, dá sa povedať, moja priorita, aj keď som nastúpil, lebo tie cesty ostali a sú ešte niektorých úsekov v takom stave, ako sú. Ale vždycky sa udržujem, aby aj do jednotlivých osád boli vždycky dostupné aj pre záchranárov, aj pre teda záchranárske zložky, ako aj pre občanov, lebo nakoľko táto naša doba prináša to, že už tých rodinných domoch alebo už tých domácnostiach sú minimálne dve autá, ktoré je samozrejmosťou, lebo dneska za prácou sa aj dochádza. Tejto téme sa venujem. Moja priorita je taká, že dá sa povedať, s poslancami schvaľujeme len také úseky, že kde dáme celosti a dĺžke asfaltový povrch. V prípade, teda, čo sa týka ešte do osady Hríbovci a Boháčovci, tento rok sme len použili také prostriedky, aby tí občania teda nemuseli po tých výtlkoch, tak sme tam len dali, dá sa povedať, že len bežnú údržbu na tú komunikáciu, lebo obec Hrabičov nie je finančne na tom tak dobre, lebo nemá tu žiadne podnikateľské subjekty. A dá sa povedať, ako aj som spomenul, ako aj ten náš spoluobčan, cesta tretej triedy patrí BBSK a to je len jedna tretina našich občanov, čo túto cestu používa, kde sú rodinné domy. Ostatné máme cca 12 km obecných komunikácií a to je Dolná ulica, Horná ulica, osada Boháčovci, Hríbovci. Tak obec aj so zastupiteľstvom máme takú teda stanovenú koncepciu, že si našetríme a znova potom keď budeme mať nejaké finančné prostriedky, tak zase sa vytvorí úsek dĺžky
príklad poviem, koľko nám to pokryjú naše finančné, finančné prostriedky z vlastných prostriedkov. V Lani sme tak urobili, dá sa povedať, Horná ulica, tam bola nová časť ukončená, stavebná činnosť, tak sme tam spravili úplne nový, sme pokladli asfalt s prepojením na Dolnú ulicu, tam bolo cca 500 metrov. Tá cesta má svoj zmysel, má to, využívajú to detičky, nie je tak frekventovaná, že tam môžu použiť aj korčule. Aj dá sa povedať, že tá cesta je teraz ozaj na vysokej, aj práce prevedené na vysokej úrovni. Koľko sa vám tak ročne darí spraviť metrov alebo kilometrov priemerne? No tak ročne vždycky investujeme, dá sa povedať, do týchto bežnej údržby tých komunikácií a hlavne tak, ako som spomenul, tá priorita je ucelené úseky. Mhm. Ale čo sa týka v roku 2015-2016, a touto cestou by som chcel tiež poďakovať vedeniu bývalému, ako aj súčasnému Lesám Slovenskej republiky Žarnovica, kde na moju žiadosť, ktorú akceptovali, nakoľko používajú aj oni naše komunikácie, boli veľmi ústretoví, tak v 2015 sme použili prostriedky, ktoré nám poskytli za 25 000 eur so spoluúčasťou 10% obce. Tam sme vybudovali prvej časti opravu komunikácií do osady Vicianovci a dĺžke okolo 250 metrov. Takisto aj do osady Lavrovci, lebo tieto cesty už v tom čase boli v dezolátnom stave. 2017 sme boli tiež úspešní, tak sme v druhej časti ešte predĺžili tieto úseky až po ten manipulačný sklad, dá sa povedať do Lavrov, kde je teraz dobrá cesta a ešte čas do osady Vicianovci a dĺžke 200 metrov, cca 250, sme položili nový súvislý povrch u tzv. Myškovcov od odbočky Vicianovci smer na Boha, do Boháčov. No a teraz zase do ďalšieho obdobia budeme, dá sa povedať, znova naše finančné prostriedky smerovať tak, aby sme zase mohli o rok, o dva investovať do tých lokalít, kde teda ešte to je teda najviac nutné, troška ešte zaostávajú osada Boháčovci, kde máme to nasmerované aj do osady Hríbovci. No a ešte tento rok by som chcel investovať, čo sa týka do Hornej ulici, lebo tam máme tzv. Spomalovače samostatné, nakoľko prípojky plynovodu sa nám prepadli a tak... Čiže prirodzené, hej? Prirodzené, áno. Som pochopil. Prirodzené spomalovače. A nechcete ich. A nechceme ich, a tak chcem to dať tento rok, chceme to spolu, máme na to aj schválené, teraz po audite, po zasadnutí už toto máme odsúhlasené, že tá Horná ulica bude tu zakomponovaná, tak ako ešte aj tu námestie pri moste k takýmto úpravám, kde tento tie prípojky plynu nám sa prepadajú. Teda prepadajú, tak toto je ešte tá priorita. Čo sa týka, myslím, že ja sám osobne a tak ako aj ten náš anketár povedal, že tá cesta tretej triedy, tak obec Hrabičov môžem jedno povedať, že nemusia šmičky robiť po cestách a do protismeru. Tu zatiaľ si to udržujeme a venujeme sa ešte aj, dá sa povedať, aj cestám do jednotlivých osad, ako aj Čierťaže, Smelákovci,
nakoľko ešte aj tam máme svojich občanov na trvalý pobyt, tak tú cestu udržujeme, dá sa povedať, v takom stave, aby si bola vždycky bezpečne zjazdná, aj keď sem tam, je tam ešte dosť roboty, lebo aj teraz nám troška tie prívalové dážde na niektorých úsekoch smerom k Maštalám a do Čierťaž spravili nejakú takú škodu, ktorú budeme v najbližšom čase a chceli by sme to ešte do prázdnin rekonštruovať. Dobre, to sme sa teda rozprávali o vašich cestách, ale máte vy tu v obci chodníky ako také vybudované a v akom stave sú? Chodníky máme vybudované, vybudované v Dolnej ulici, dĺžke 240 metrov. A takisto je to od popri ceste 3. triedy od jednoty alebo kob jednoty až po začiatok Hrabičova. Tam je to cca 450 metrov. Chodníky máme udržiavané, nakoľko máme už aj techniku, snehovú frézu a zatiaľ aj tá činnosť, zimná údržba sa nám dá, teda máme ho pod kontrolou, čak ako kto pozná Hrabičov, tak máme akurátne len Dolnú ulicu a námestie na rovine, všetko, Horná ulica, všetko má mierne stúpanie a už pri najmenšej námraze alebo snehovej, tak či už kostôl, cintorín, to všetko už ideme len do vyššej nadmorskej výšky a dá sa povedať, že sme to zatiaľ po tieto roky, vďaka aj zamestnancom a pracovníkom obecného úradu, mali vždycky zjazdné aj cez zimné obdobie.